Novinka od Mary Kay na obočie. Od teraz budete mať nádherné, krásne, bohaté obočie, ktoré bude uhladené a v tip-top farbách a v krásnom tvare. Predstavujem vám kolekciu 3 takýchto kazetiek, ktorá každá kazetka má svoj podtón, takže sa nalíči krásne, alebo si pekne vie vytvarovať obočie. Blondinka, brunetka, alebo taká melírová dáma a ešte tmavovláska. Ja osobne tým, že mám také tmavé obočie, budem dneska používať túto paletku a ukážem vám, ako správne si spraviť obočie práve s touto super paletou týchto 3 tieňov. Ja vám ich aj predstavím. Máte v takom jednom balení takúto kefločku, s ktorou si najskôr vyčešete obočie. Potom tam máme takéto aplikátory, s ktorými si nakreslíme ten tvar obočia. A potom tu je mastný tieň, tuhý tieň a rozjasňujúci tieň. Takže poďme teda na to. Takže poďme si nakresliť teda obočie. Ja si vyberem teda tie 2 pomôcky z obalu. Najskôr budem používať kefku, s tou si vykefkujem obočie a druhé sú vlastne aplikátory na tie očné tiene. Je tam teda mastný očný tieň, suchý a suchý očný tieň. Teraz idem si najskôr vykefkovať obočie do hora, ako mi rastie, a potom si ho začešem do boku. Keďže ja mám takéto husté obočie, nie je potreba ho nejako extrémne dokreslovať, ale aj tak vám chcem ukázať, ako sa vlastne pracuje s touto paletkou. Je fakt super. Takže vyčešem si obočie, zoberám si z toho krémového, vytvorím si ako keby takú striežku a s tým mastným tieňom, on není až tak mastný veľmi, si vytvorím ako keby taký trojuholníček na obočí a idem smerom dole. Vyplňam si s tým mastným tieňom to obočko. Tú paletku máme teda pre blondinky, úplne že bledunké dámy, ktoré majú také jemnúčké to obočie. Pre také ríšavky, to je tá brunet, by som skôr povedala, výborná farba. A toto je vlastne pre tmavovlásky. Ale keďže ja mám tmavé obočie, tak nemôžem si malovať obočie so svetlou farbou. Vidíte? A ono to už odrazu krásne tam zapadlo. Čo je dôležité, ak treba, tak si zoberete ten tieň a s tieňom si vyplníte tie prázdne miesta. To obočie by nemalo byť husté, ale príjemne sfarbené. Tým, že ja ho mám prirodzene také husté, tak preto tak vyzerá. Teraz zoberám si prst a s prstom si naniesiem tento matný tieň a zvýrazním si trošku pod obočím to, čo som si nakreslila. Odporúčam možno ešte nejaký aplikátor tu vložený, aby sa vám to ľahšie prejasňovalo. Tak, no a ja mám obočie hotové, dámy, veľmi prirodzene. Vždycky tá farba by mala byť totožná s tou farbou, ktorú máte pri korienkoch obočie a vlastne korienky vlasov. Nech sa to podobá, pretože keby som mala túto farbu, tak by som vyzerala asi zvláštne. Takže dámy, vyskúšajte určite. Naše paletky na obočie sú v 3 farbách, ktorých si určite nájdete favorita, každá jedna z vás.